Dnes sme trošku netradične, nie je to, že úplne netradičné, pretože niečo podobné sme už v minulosti točili a skúšali. Dnes sme si išli pojazdiť na Kubinku, do bikeparku. História bikeparku alebo Kubinskej hole, nie priamo bikeparku, ale zjazdových tratí začala už niekedy možno, že pred nejakými 15 rokmi, keď vznikla prvá trať, a to je downhillová, tá najťažšia. Na nej sa tu nás pravidelne konali buď majstrovstvá Slovenska downhill, alebo slovenský pohár downhill. Môžeš mýkať.